Pekný večer, vitajte. Veronika Velez-Zuzulová sa už zajtra predstaví na majstrovstvách Slovenska na štrbskom plese. Aktuálne druhá najlepšia slalomárka sveta dnes nemala v pláne lyžovať. No nakoniec ju kolega Adam Lehocký predsa len vytiahol na svah v Jasnej a vyspovedal exkluzívne pre divákov športových novín. Tradične široký úsmev a o to väčší, že už je po sezóne. Už to tak všetko zo mňa opadlo a cítim, že ten oddych zaslúžený sa blíži a síce ešte ma čakajú trošku povinnosti teraz tento mesiac, ale už je to také uvoľnené a nemám prečo sa neusmievať. Dnes si mohla dať Veronika zo pár pohodlných jazd, iba tak, bez brán. Možno si ešte viacej užívam taký ten moment, keď si idem zalyžovať ako turista, pretože si všímam viacej možno prírodu. Napokon si ale prírody veľa neužila, keďže na svahu už bolo dosť lyžiarov a kľúčkovať medzi nimi bolo miestami náročnejšie ako v bránkach. Cesnotky. Pomedzi tie bránky tam ti to ide, ale pomedzi lyžiarov je to asi horšie, čo? Tak je to také, na čo nie som zvyknutá, pretože väčšinou, keď trénujeme, tak ten kopec je uzavretý a sme tam len my. Hlavne neviem predvídať, to je ten problém. A byť si istá, že nikto mi tam správa zľava nevojde. No a ešte jedna otázočka na telo. Biologické hodiny už síce Veronike s manželom týkajú, no na záver sezóny 32-ročná rodáčka z Bratislavy oznámila, že ešte jednu potiahne, a to vraj definitívne poslednú. Tak myslím si, že aj on už by chcel byť otec, rovnako ako ja mama, ale tak zase sme si povedali, že ten rok ešte potiahneme, pretože možno keby som skončila dnes, možno by som mala určité výčitky, pretože skončila som dvakrát druhá v celkovom hodnotení svetového pohára a môj najväčší sen je získať kryštálový globus, takže som si povedala, že do tretice všetko dobré a ešte to vyskúšam ten jeden rok. Studená sprcha pre slovenskú 21. V prípravnom